Pri triedení komunálneho odpadu čakajú Fiľakovčanov novinky. O 14. ročník historických hradných hier vo Fiľakove bol veľký záujem účinkujúcich, súťažiacich i divákov. Novohradské múzeum a galéria pozýva občanov na zaujímavú výstavu o človeku a vesmíre. Projekt Zober loptu, nie drogy zavítal poprvýkrát aj do Lučenca. V utorok 25. júna zasadlo mestské zastupiteľstvo. Jedným z prvých bodov programu bolo schválenie úpravy a zmien rozpočtu mesta, kde sa posilnili rozpočty škôl a školských zariadení, súkromných centier voľného času a v neposlednom rade oprav a údržby miestnych komunikácií. Ďalším dôležitým bodom programu bolo schválenie zámeru odpredaja 1/3 námestia, ktorá je dodnes nedoriešená. Máme tam dve parcely, jedna časť je teda časť, ktorá už nepatrí mestu a ostali nám tam parcely, ktoré vlastne sú ešte mestské. Práve tieto pozemky sme riešili na mestskom zastupiteľstve. V prípade schválenia odpredaja nehnuteľnosti sa bude na námestí realizovať polyfunkčný objekt s požiadavkami mesta tak, ako boli zadefinované v zmluve z roku 2010, kde na 1/3 námestia malo stáť obchodno-spoločensko-kultúrne centrum s podzemnými garážami a parkoviskami. Podmienkou mesta je vyriešiť aj situáciu s vodou na námestí, a teda otázku fontány. Kamenné kvety by sa mali presunúť do zelenej oddychovej zóny vedľa polyfunkčného objektu. Návrh investora počíta s vytvorením dvoch miest, kde bude voda, ktorá súčasnému námestiu tak chýba. Začať s výstavbou tejto stavby polyfunkčného objektu by sa malo najneskôr do 1.10.2014 a zároveň mestu je povinný galéria LCSRO vlastne predložiť vydané kolaudačné rozhodnutie do 1.12.2015. Samozrejme, obidve tieto podmienky sú zaviazané určitou zmluvnou pokutou, aby sme sa teda nedostali do toho istého problému ako v minulosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľovalo aj podmienky podnájomnej zmluvy pre hokejový klub na sezónu 2013-2014, kde mesto financuje prevádzku a zabezpečuje fungovanie zimného štadióna. Ďalším bodom bolo aj schválenie partnerskej zmluvy o spolupráci medzi Českým mestom Mielník a mestom Lučenec. Naša základná škola Laca Novomestského 8. rok s školou práve v meste Mielníku spolupracuje, má družobnú školu, takže aj toto možno bol podnet na to, aby aj mesta ako také vlastne rozvíjali medzi sebou spoluprácu a trošku sme sa viac dozvedeli aj o živote ľudí v tomto meste. Ďalej poslanci schválili aj udeľovanie ocenení mesta za rok 2012, mesta Lučenec za rok 2012 významným osobnostiam kultúrneho, spoločenského a športového života a takisto je dôležité povedať občanom, že schválili aj predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na elektronizáciu služieb nášho mesta, kde by som rada zdôraznila práve význam tohto projektu a prečo sa vlastne uchádzame o nenávratný finančný príspevok, pretože vlastne elektronické služby by sme mali poskytovať vo vyššom komforte pre obyvateľov mesta, takisto aj pre podnikateľské subjekty. Elektronizácia procesov bude realizovaná v niekoľkých oblastiach. Podať daňové priznanie k dani z nehnuteľností, zaplatiť miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavby. To všetko by malo obyvateľom uľahčiť komunikáciu s úradmi. Skráti sa čas vybavovania žiadostí a zvýši sa spokojnosť širokej verejnosti s kvalitou poskytovaných služieb. V závere zastupiteľstva poslanci prerokovali aj správu o zefektívnení mestskej autobusovej dopravy v Lučenci. Cieľom tohto nášho opatrenia je od 1.7. zefektívniť dostupnosť, zefektívniť jednak autobusovú dopravu, zefektívniť dopravnú obslužnosť vlastne vo vybraných autobusových zastávok a liniek, riešenie nového trasovania, riešenie taktového režimu v špičke alebo teda v sedlách, v tých menej možno využívaných časových pásmach. Ale čo je dôležité, znižujeme cestovné pre občanov, tak ako to bolo aj schválené, aj vizované v mestských novinách. Snažíme sa ľudí dostať do tak, aby využívali teda mestskú hromadnú dopravu, aby sme im umožnili zľavy hlavne pri čerpaní a pri používaní teda dopravnej karty, kde z 0,50 ideme až na 0,30, teda znižujeme na 0,35 cestovné. Veľmi by sme chceli, aby využívali aj taktový lístok, respektíve časový lístok s platnosťou 30 dní, kde môžu na tento lístok vlastne ho využívať bez toho, aby boli obmedzovaní počtom jazd. Cieľom týchto zmien je, aby občania využívali mestskú hromadnú dopravu efektívnejšie a v čo najväčšom počte. Podrobnejšie informácie sa dozviete v mestských novinách.
A aby ste mali čas a priestor oboznámiť sa s touto úpravou v praxi, 1.7.2013 bude cestovné bezplatne. Na sklonku júna sa na svojom plánovanom riadnom zasadnutí stretli aj fiľakovskí poslanci. I keď je tu čas dovoleniek a prázdnin, podľa primátora mesta ich však čakajú zasadnutia aj v tomto období. Ešte jedenkrát v tomto mesiaci sa budeme musieť stretnúť, pretože chystajú sa dni oslavy, dni mesta. A v tejto súvislosti ešte budeme musieť vyhodnotiť aj niektoré návrhy na ocenenie našich spoluobčanov, ktoré navrhli spoločenské organizácie, ale navrhuje aj primátor a podobne. Takže ešte raz sa budeme musieť stretnúť a to je aj k projektu, ktorý chceme robiť a odovzdať do 16. budúceho mesiaca. To znamená, že ešte zastupiteľstvo bude mať svoju zodpovednú úlohu môcť naplniť v priebehu asi 14 dní. Program zasadnutia bol už tradične bohatý, no zasadnutie malo v podstate dynamický priebeh. V prvom rade to bola hodnotiaca správa a plnenie programového rozpočtu, prerokovanie záverečného účtu za rok 2012 mestské zastupiteľstvo schválilo. Potom bol návrh na zmenu štatútu mesta, tam išlo o kozmetické úpravy z toho titulu, že sa zmenila valné zhromaždenie spoločnosti Filbit, nie je to mestské zastupiteľstvo, ale podľa zákona je to primátor mesta. Ďalej bol návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta o nakladaní s komunálnymi odpadmi, tu sme museli reagovať na novú legislatívu, ktorá bola prijatá. To znamená, že už sme prijali nové VZN-ko tak, aby bolo v súlade s platnou legislatívou. Zmeny sa dotknú aj poskytovania sociálnych služieb, medzi ktoré v blízkom čase pribudne prepravná služba nielen pre klientov domova dôchodcov, ale najmä pre seniorov z mesta. Čo bolo ďalej najpodstatnejšie, návrh na úpravu rozpočtu mesta v súvislosti s memorandum podpísaným z MOS a vládou Slovenskej republiky. Čiže tu musíme konsolidovať svoj rozpočet, je to 75 000 vo výdavkovej časti rozpočtu pri daniach z fyzických osôb. A potom u kapitálových výdavkov celkové 125 000 musíme ušetriť. To znamená, že budú trošku obmedzené aj naše akcie, ktoré sme chystali na priebeh leta, respektívne jesenné mesiace. Napriek tomu však mesto plánuje previesť dobudovanie ulic Mládežnícka a Československej armády, ako aj niektoré chodníky vo vlastnej réžii i za pomoci pracovníkov na aktivačných činnostiach. Pokojnú hladinu narušila až správa o stave spoločnosti Filbit. Konštatovať som musel to, že bohužiaľ hospodárila s minusoch, teda sme v červených číslach, čiže valné zhromaždenie, ktoré zároveň včera prebehlo, uložilo úlohy konateľovi spoločnosti a prijalo také opatrenia, že si myslíme, že do septembra, keď chcem prvé hodnotenie zo strany konateľa spoločnosti, budeme v čiernych číslach a Filbit bude plniť ďalej úlohy, ktoré má, pre ktoré bol vôbec zriadený. V rôznych informačných bodoch odznelo ešte mnoho informácií o plánovaných úlohách jednotlivých organizácií, o situácii v oblasti rozšírenia pracovných ponúk pre našich občanov v niektorých väčších firmách v meste, napríklad Dometic, Ecoltech a ďalšie. Tie by mali pribudnúť už na jeseň a začiatkom budúceho roka. No vyše 30 miest sa vytvorí aj v novom nákupnom centre, ktoré bude ešte v tomto roku postavené v blízkosti bývalého kúpaliska. Nuž a na záver ešte pozvánka na najväčšie podujatie, ktoré nás čaká počas leta. Už som spomenul na začiatku, že Dni mesta v auguste, to bude 2. augustový týždeň, s bohatým kultúrnym programom, s jarmokom, čiže aj týmto by som chcel pozvať našich spoluobčanov na tieto oslavy. Bude aj slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva, kde budú ocenení naši spoluobčania, ktorí navrhnú buď občianske združenia, alebo sme ich vybrali sami za zásluhy, ktoré majú pre rozvoj mesta, pre jeho reprezentácii doma i na vonok. V prázdninovom a dovolenkovom období sa aj naše vysielanie predĺží na dvojtýždenníky, i tak vám však prinesieme všetko podstatné, čo sa v našom meste i okolí bude diať. A dúfame, že i vy budete pri tom tiež. Samozrejmosťou väčšiny miest i mnohých obcí je triedenie komunálneho odpadu ich obyvateľmi. Farebne odlíšené kontajnery, hlavne na sídliskách, k tomu evokujú najmä tých zodpovedných, ktorým stav prírody a životného prostredia nie je ľahostajný. Filakovčanom na to vytvára podmienky už niekoľko rokov podnik verejnoprospešných služieb. Súčasný systém zberu separovaného odpadu vo Filakove funguje takým spôsobom, že od rodinných domov sa zbierajú separované odpady vo vreciach a od bytoviek sa to zbiera
formou kontajnerového zberu. Sú rozmiestnené kontajnery pri bytovkách v počte 17 kusov a v budúcnosti plánujeme rozšíriť týchto 17 stanovišť kontajnerov na 40. Aj samotné separovanie však má svoje určité zásady. Vedeli ste, že napríklad papier tvorí až 20% hmotnosti všetkých odpadov, no do modrých kontajnerov na papier by sme nemali dávať mokrý, príliš špinavý či masný papier, voskovaný alebo s hliníkovou fóliou, alebo medzi plasty v žltých kontajneroch by sa mali hádzať PET fľaše stlačené, kelímky a umelé krabičky opláchnuté od zvyškov potravín a nepatria tam fľaše od farieb, chemických prípravkov a od olejov. Svoje princípy má aj zber skla, preto do zelených kontajnerov nevhadzujeme keramiku, porcelán, zrkadlá, drôtené skla a v žiadnom prípade žiarovky. Pre občanov mesta sa pripravuje v blízkom období nielen rozšírenie počtu stanovišť, ale aj ďalší druh kontajnera. Plánujeme rozšíriť aj počet zbieraných odpadov zo súčasných troch komodít, papier, plast a sklo, o zber kovov. Ide o kovové obaly. Svojím počínaním aj pri takej činnosti, ako je vyhadzovanie smetí, odpadu a nepotrebnosti, prezrádzate svoj postoj k samotnej prírode i k životu. Dbáme na to, aby sa smeti selektívne odovzdávali a vidím, že aj to celé okolie dbá na to, aj susedia, každý pekne selektuje a dbáme na to, aby aj celé naše prostredie bolo čisté, lebo treba dať pozor na prírodu, lebo príroda sa sama nevie očistiť, keď jej nepomôžeme. Aj keď sa Filakovčania do separovania pomerne pekne zapájajú, stále je čo doháňať a podnecovať ich ešte väčšej zodpovednosti. Ďalší spôsob, ako by sme chceli motivovať našich občanov k zbere, teda nie k zbere, ale k separácii, je, že budeme evidovať u rodinných domoch vyložené vrecia. To znamená, že budeme evidovať tých občanov, ktorí sa zapoja do separovaného zberu a to, že sa zapoja, to bude zohľadnené pri výrube poplatku na budúci rok za odvoz komunálneho odpadu. Nuž teda nezabudnite pozitívne myslieť na svoje okolie a životné prostredie aj vy ostatní. Ak máte niečo, čo medzi bežný odpad nepatrí, dvakrát do roka tu špecializovaná firma zbiera odpad s prívlastkom nebezpečný. No a elektroodpad má svoj systém tiež. Mnoho informácií a poradenstva nájdete aj na webových stránkach mesta a podniku verejnoprospešných služieb. Milou tradíciou bývajú tesne pred koncom školského roka stretnutia vedenia mesta, školského úradu a najlepších žiakov a študentov jednotlivých škôl. Po 15. krát sa takéto stretnutie konalo aj na Filakovskej radnici. Takmer 60 úspešných reprezentantov svojej školy, a teda aj svojho mesta na rôznych olympiádach, vedomostných, športových a kultúrnych podujatiach sem vyslali dve materské, 4 základné, 1 špeciálna základná škola, centrum voľného času i základná umelecká škola, ako aj 2 stredné školy. Pamätným diplomom, malým darčekom a peknými slovami primátora mesta, vedúceho školského úradu a predsedu Komisie školstva, mládeže a športu sa im tento deň bude pripomínať ešte dlhý čas. Pre ich spolužiakov zas bude výzvou, aby sa v budúcnosti svojou zodpovednosťou, šikovnosťou a snaživosťou mohli podobnej slávnosti zúčastniť tiež. V tejto chvíli však aj my zo štúdia prajeme všetkým malým i veľkým žiačikom a študentom to, čo im poprial aj primátor Filakova. Krásne, pohodové a na pekné zážitky bohaté prázdniny. Predposledný júnový víkend sa atmosféra vo Filakove už 14 rokov nesie v duchu histórie, stredovekých bojov, hier a ukážok programov zo života vtedajšieho hradného panstva. Trojdňový festival Filakovských hradných hier pravidelne pripravuje jedno z najúspešnejších a najaktívnejších občianskych združení. Občianske združenie Kohári vzniklo v roku 1999 ako miestny historický klub s cieľom propagovať históriu mesta a všeobecne históriu. Na to, že sme
tu mali takýto krásny hrad, ktorý vidíte v pozadí, sme stavali vtedy, keď sme sa rozhodli, že oživíme tieto hradné múry aj životom, stredovekým životom, a začali sme organizovať filakovské historické hradné hry. Tento rok organizujeme už 14. ročník. Samozrejme, ten program sa stále menil, rozširoval sa. Teraz už v podstate program je, mohol by som povedať, trojdňový. Včera sme otvárali výstavu jednej umelkyne, ktorá robí obrazy z handier. Je to veľmi zaujímavý štýl, ale veľmi kvalitné práce môžeme vidieť vystavené v aule Mestského kultúrneho strediska. Nuž, a v sobotu to čulým ruchom žilo už od rána a nielen za bránami Filakovského hradu. Dnešný deň je venovaný historickému dňu. Do obedu bol detský program, kde sa deti mohli previesť na koňoch, strieľať z lukov, povoziť sa na kolotoči. Bol klaun, vystúpil klaun pantomíma, dostali darčeky vo forme balónikov a teraz sa začína v podstate hlavný program, v ktorom vystúpi viac ako 120 účinkujúcich od Košíc po Bratislavu a z celého územia Maďarska v podstate, ktorí predstavujú skupiny historického šermu a hlavne boje stredoveké. Hlavným bodom programu bude útok na hrad, snaha o dobitie hradu. V podstate tento program je založený na historických skutočnostiach a budú sa snažiť zobraziť boje, keď kresťanské vojska dobili hrad od Turkov. Pestrá ponuka rôzneho remeselnického tovaru na jarmoku priláka každým rokom čoraz viac cez poľných návštevníkov i predajcov, ktorí počas dňa majú možnosť absolvovať aj prehliadky výstav v Bebekovej veži či vo vlastivednom múzeu, množstvo sprievodných atrakcií venovaných najmä deťom, no všetci netrpezlivo čakajú, kým historický sprievod či prvé salvy stredovekých zbraní neoznámia samotný začiatok veľkého historického programu. Okolo tisícky divákov každého veku si tu prišlo na svoje. Ukážem vám vtedajšiu módu účesov, ten prameň vlasov na čele nosíme stále aj teraz. Každý rok, až na jednu výnimku, sa vždy rád zúčastním na tomto podujatí, pretože patrí medzi tie skvelé, pri ktorých si na ich konci pomyslíte. Už aby tu boli znova. Veľmi rád sem chodím, lebo tu vždy vidím, ako sa tu všetky historické skupiny spoja do jedného celku a predvedú tu také ukážky z histórie, že diváci mi uveria. No a je dobré vidieť, že tá láska k historickým obdobiam chytá čoraz viac mladých ľudí. Veľkolepým záverečným oslobodzovaním hradu sa síce končil sobotnejší program, ale zároveň bol akousi pozvánkou na nedeľnú súťaž o najlepšieho lukostrelca Novohradu a na získanie čestného titulu obranca Filakovského hradu. Táto súťaž je síce súčasťou historických hier len 7 rokov, za ten čas sa však dostal chýr o nej do mnohých končín Slovenska i Maďarska. Takmer stovka súťažiacich detí i dospelých v 11 skupinách, v 15 kategóriách a v 15 disciplínach si zahrala o tieto tituly. Dnes mi to išlo celkom dobre, mal som veľa zásahov do desiatky, myslím si, že mám šancu. Od minulého roka mi pribudli okuliare, takže sa v podstate učím znova strieľať, pomaly sa do toho už dostávam. Sám si chystám aj výzbroj a pomôcky, ale robím to so srdcom. Hrdý titul lukostrelec Novohradu si napokon v hlavnej kategórii odniesol do Maďarska zahraničný súťažiaci László Izsov, ale s dobrým pocitom a množstvom malých ocenení odchádzali domov viacerí. S očakávaním nasledujúceho ročníka historických hradných hier vo Filakove úplne všetci. Po vlaňajšej úspešnej premiére novohradských poľovníckych dní v Radzovciach sa organizátori, poľovnícke združenie v Lučenci i v Šalgotariáne a domáci hostitelia, vedenie a pracovníci obce Radzovce rozhodli založiť pravidelný tradičný sviatok pre všetkých, ktorí sa o poľovníctvo a ochranu lesa akýmkoľvek spôsobom zaujímajú. A tak sa 22. júna zišli v Radzovciach v ideálnom areáli, stvorenom práve na takéto festivalové podujatia, zástupcovia rôznych organizácií, občianskych združení a spolkov či neformálnych skupín na druhom ročníku novohradských poľovníckych dní, ktorý bol spojený aj so súťažou o varení gulášu, výstavami poľovníckych fotografií, trofejí, samorastov a keramiky. Nechýbal pestrý kultúrny program, atrakcie pre deti, ukážky práce sokoliarov, poľovníckych signálov a plemien poľovných psov. Slávnostný ráz podujatiu dali aj čestní hostia
a Hubertovská svätá omša, ktorá už k požehnaniu všetkých poľovníkov patrí. Novohradské múzeum a galéria v Lučenci otvorila vo svojich priestoroch zaujímavú výstavu, ktorá sa zaoberá stále aktuálnou otázkou, aké postavenie má človek v kozme, aké vzťahy a pohľady si naň vytvoril počas svojej existencie. Sme súčasťou nekonečna, ktoré nás obklopuje a zároveň sme pozorovateľmi všetkého, čo sa okolo nás deje. Treba spomenúť mená Zoltána Illéša a Annu Vančovú, ktorí pripravili tému a koncepciu výstavy. Táto výstava názvom Človek a vesmír sa skladá z dvoch častí. Hneď po vstupe nachádzame výber astrofotografií. Je to výber z najlepších astrofotografií z Českej republiky a zo Slovenska. Tiež v jednej z menších miestností prebieha premietanie ďalších astrofotografií vo veľkom formáte. Tieto fotografie nám poskytla hvezdáreň v Rimavskej Slobode. Fotografie zobrazujú voľným okom viditeľný vesmír a javy, ktoré je možné zachytiť len technickými prístrojmi, kým výtvarné diela znázorňujú javy vnútorného sveta, teda mikrokozmu, ktorý zahŕňa ľudské myslenie a pocity. Časť výstavy sa skladá z diel vybraných zo zbierok Novohradského múzea a galérie, sú to najmä akvarely, grafika a keramika. Akvarely, ktoré tu vidíme, sú dielami účastníkov minulých ročníkov medzinárodnej súťažnej prehliadky Triennale akvarelu. V tomto roku bude už 11. ročník. V grafickom cykle Juliusa Saboa s názvom Kozmos a tvar nachádzame mnoho symbolov. Vybrali sme grafiky od Juliusa Saboa a Milana Sokola, ktoré súvisia, tematicky súvisia s témou výstavy. Cieľom tejto výstavy je upozorniť na niektoré otázky a myšlienky, ktoré možno zaujímajú mnohých z nás. Prostredníctvom výtvarných diel sa naša myseľ odpúta od viditeľného sveta a sprístupní nám cestu fantázie do iných dimenzií. Výstava potrvá do konca júla. Výstavu môžeme chápať aj ako cestovanie v dimenziách makro- a mikrokozmu, teda vo vonkajšom a vo vnútornom svete človeka. Srdečne vás pozývame na túto výstavu a dúfame, že vám poskytneme pekný zážitok. V kultúrnom dome v Radzovciach sa v predposlednú júnovú nedeľu konalo zaujímavé dobročinné predstavenie, ktoré zabezpečilo duchovné združenie Svetlá Arkádie. Záštitu nad ním prevzal priamo jeho zakladateľ a pastoračný vodca Viláš Béla. Pred 25 rokmi nastúpil na cestu hľadania vlastného zmyslu života, precestoval takmer celý svet a 8 rokov neskôr založil prvé duchovné združenie, ktoré nazval Arkádia. Najprv na území Maďarska, potom na niekoľkých miestach v Európe i v Amerike. Megértetná az emberekkel. Minden emberrel a földön, ami nagyon egyszerű. Mojím poslaním je naučiť ľudí chápať sa navzájom, že ich bytie nie je jednorázové, ale iba súčasťou dlhého procesu, ktorý má svoju logiku a zákonitosti. Že človek je trojediný tvor, že život nie je o odsudzovaní, ale o láske. Krásne slovo, ktorého podstatu mnohí nechápeme. Azt a gyönyörű szót, hogy szeretet. We've been together, lovers at first sight, in love forever. V jeho filozofii sa našlo mnoho ľudí a už aj u nás sú hlásatelia, ktorí budú jeho učenie odovzdávať ďalej. Jednou z nich je Šipoš Veronika, farárka a organizátorka dobročinného koncertu, ktorá sa duchovným učením Bélu Viláša zaoberá od roku 2009. V podstate cieľom nášho združenia je učenie ľudí poznaniu harmonie tela a mysle, nájdenie Boha v sebe a jeho uznávanie. Veď učenie Ježiša Krista má aj v súčasnosti význam. Okrem zaujímavých prednášok, meditácií a modlitieb doplnili predstavenie umelecké programy domácich i zahraničných solistov a skupín. Vystúpila skupina brušného tanca Scheinefer, skupina Poker, skupina Amandia, solisti Láslo Illéš, Agnesa Tótová,
a Mária Martonová. Podobné dobročinné podujatia majú v pláne hlavne domáci organizátori. Többen tagjai vagyunk Radyolcról a spirituális körnek. Odtiaľto z Radzoviec je nás tu viac členov duchovného združenia. Keďže pracujem v kultúre, Veroniku a Filiakovčanov aj rada podporím. Tak sme využili možnosť poskytnúť tomuto stretnutiu priestory. Združenie však bude mať onedlho sídlo priamo vo Filiakove a toto centrum bude otvorené pre ľudí, aby mali kde hľadať radu, pomoc a pochopenie. Nagyon szépen köszönöm. Mindenkinek. Veľmi pekne ďakujem všetkým za pomoc, podporu na mojej ceste, svojej rodine, priateľom, sestrám a bratom, že od nich dostávam všetko to dobro a krásu a aj ja ju budem dávať ďalej. Dobrá atmosféra sa niesla až do večera. Záverečnou meditáciou dostali všetci účastníci požehnanie duší a organizátori presvedčenie, že podobné stretnutia má význam robiť i v budúcnosti v celom regióne. Zober loptu nie drogy je názov projektu, ktorý sa organizovaním športových aktivít snaží spojiť športovanie a dobré pocity z neho s posilňovaním zdravia a odstrániť tak potrebu umelých zážitkov prostredníctvom drog. Na športovisku základnej školy Ladislava Novomestského v Lučenci sa stretli deti zo štyroch škôl a zmerali si svoje sily vo vybíjanej. Začali by sme a skupina bude hrať po pravej strane na ihrisku a B skupina po ľavej strane na ihrisku. Organizujeme športové akcie pre deti v rôznych druhoch športov, prevažne loptových, kde vlastne pomocou nášho tej hlavnej myšlienky Zober loptu, nie drogy, snažíme sa deti priviesť k tomu, že športovanie je normálne a toto je tá najlepšia droga, ak to má chápať to dieťa tak, že aby sa hýbali. Teda je to predovšetkým myšlienka blízka olympionizmu, teraz zúčastniť sa je dôležité, nie je dôležité zvíťaziť, nie je dôležité za každú cenu byť najlepší. Tu v Lučenci na základe osobného stretnutia s pani primátorkou sme sa rozhodli pilotne začať so športovými akciami a to v takej tej, by som povedal, najbližšej hre pre deti prvého stupňa, to je vybíjana. Hej, v nej sa realizujú, z nej majú výborné zážitky a o tie ich dobré zážitky zo športovania nám ide. To je ten kľúč tomu celému, že my ich vlastne tie dobré pocity zo športovania z kolektívu, z toho celého, že všetci sme v tíme, v jedných farbách, to naše je to logo a to sme aj my, účastníci toho. Toto je ten princíp, hej. Čiže deti si to potom odnášajú, trička im ostanú, my im dáme nejaké pitie, nejaké sladkosť mališku, nejakú cenu na záver, diplom alebo niečo malé a toto si so sebou zoberú a veríme, preto to robíme, aby potom naspäť sa vrátili na športoviská a my ich vlastne na tie športoviská ťaháme a oni sa vrátia. Určite sa vrátia. Drogová závislosť je psychický a niekedy aj fyzický stav vyplývajúci zo vzájomného pôsobenia medzi organizmom a drogou. Charakterizovaný zmenami správania, stratou sebakontroly a neschopnosťou sám s návykom prestať. Najrozšírenejšími typmi drog, ktorým podliehajú žiaci našich škôl, sú mierne opiáty, alkohol, tabak a gambling. Najrizikovejšou skupinou sú deti v pubertálnom veku, ktoré sú ohrozené drogovou závislosťou. Preto ich treba podchytiť ešte skôr, ako sa dostanú do rizika. Loptové hry ako basketbal, futsal, florbal, hádzana, volejbal či vybíjana majú v rámci spoločnosti silnú tradíciu vo vrcholovej aj rekreačnej podobe. Sú teda pre deti atraktívne a okrem toho hra v kolektíve formuje ich charakter, podporuje koncentráciu, tvorivosť a tímovú spoluprácu. Divín je historická obec, ktorá je vnímaná v okolí predovšetkým svojou históriou a my by sme chceli Divín zveladiť aj nejakým iným spôsobom a v podstate chceme ukázať tvorbu piatich maliarov z Divína, ktorí tu bývajú a myslíme si, že Divín je dobré miesto pre umenie. A preto by sme chceli všetkých pozvať na
na maliarskú výstavu medzi 5. a 7. júlom v Kultúrnom dome. Otvárame 5. júla o 10. a radi všetkých uvidíme. V Lučenci opäť zasadalo mestské zastupiteľstvo. Filiakovské mestské zastupiteľstvo sa na prázdniny ešte nechystá. Pri triedení komunálneho odpadu čakajú Filiakovčanov novinky. O 14. ročník historických hradných hier vo Filiakove bol veľký záujem účinkujúcich, súťažiacich i divákov. Druhý ročník novohradských poľovníckych dní v Radzovciach bol úspešný. Novohradské múzeum a galéria pozýva občanov na zaujímavú výstavu o človeku a vesmíre. V Radzovciach sa konal dobročinný koncert duchovného združenia Svetlá Arkádie. Projekt Zober loptu, nie drogy zavítal poprvýkrát aj do Lučenca.